Ťažko rozsúdiť, či je pre prežitie dôležitejšie postaviť prístrešok, zapáliť oheň alebo orientačné schopnosti. Kurzy síce začíname úvodnými zdravotníckymi radami, ale hneď na prvom kopci nasleduje topografia. Niektoré veci nepodliehajú názoru demokratickej väčšiny, napríklad geografický sever. Ešte treba určiť vlastnú polohu na mape. Keďže frekventanti boli po celodennom zamestnaní podozrivo čerství, museli všetko zbaliť a v noci nájsť nové, kilometr vzdialené táborisko. Kontrola spojenia, inštruktori sa hlásia ako Skala, kurzisti ako Líška. Ja budem volať Líšku 1, Líška 1 bude volať Líšku 2 a tak ďalej. A Líška 10 bude volať mňa, dobre? Ja som Skala 5, začínam, budeš počuť, hej? Každých 10 minút štartovali kurzisti samostatne, vybavení mapou, čelovkou a vysielačkou. Líška 1. Dokumenty máš? Líška 1, príjem. Líška 1, na akom mieste si príjem? Treba uznať, že samostatný pochod po tme po celodennom zamestnaní v mrazivom počasí bez možnosti sa poradiť je nápor na sebavedomie. Navyše, veľké časti trasy boli zľadovateľé. Skala 5 a Skala 1, príjem. Skala 1, tu Skala 5, príjem. Líška 7 spadol na ľade, tak ho skontroluj, či je zdravotne v pohode, príjem. Rozumiem, vykonám, koniec. Stačilo raz zle odbočiť a Líška predbehla Líšku. My sa teraz nachádzame v lese, príjem. OK. A tušíte, že ktorým smerom treba ísť, príjem? Určite sa nájdeme. Príjem. OK, vidím, že morál vysoký, tak pokračujte. Koniec. Pred záverom trasy sa líštičky zamotali v hustom smrkovom poraste, počuli sa, videli sa a dorazili do cieľa. Opäť si založili oheň, postavili prístrežky, ohriali vodu do termoforov a hýbaj rýchlo regenerovať unavené telá.